Na listci by malo byť aj hradisko. Na dovolenke v Topolčanoch sme boli očarení Tribečskými hvorkami. Nie divu, že sme sa poponáhľali navštíviť aj najväčšiu z nich. Do južnej strany pohoria nás pozval Veľký lisec. Východiskom sú Kostoľany pod Tribečom. Tu sme už boli kvôli tomuto starému románskemu kostolu svätého Juraja. Nachádza sa medzi hradom Gímeš a Veľkým Liscom. Nie sme ďaleko od Nitry a aj tento kraj patrí k vinárskym oblastiam. Kostolianske lúky od roku 2000 chránený areál výskytu vzácnych staračov. Krásnu lúku sme nemohli obísť, aj keď vstavače dávno odkvikli. O lúky sa očividne starajú a aj teraz vedeli potešiť. K Veľkému liscu ideme pochopiteľne mimo chodníka, krížom cez dubový les plný bedlí. Rovno pod kremencové steny. Kalné bralá sú sprevádzané balvanitými suťami a kamennými moriami. Skalné bralo Veľkého lisca je najväčšie v pohorí Tribeč a slúži ako cvičné skaly pre horolezcov. Skalné steny dosahujú výšku až 30 metrov. Rovnako ako iné tribečské hvorky, aj tieto kremence majú výraznú morfológiu. Propagujú tu skalné okno. Tamto do toho tunela. Múka mi pekná dierka. Pekné okienko. Našli sme tri. Vyzývavé. Musím pozrieť na mobil, musím si ho vybrať zvačku. Hovú mám tu. Iba otravujú. Je to úplne veľmi. Taká akurátna. Ocitli sme sa na terase. A tam okrem toho kameňovom a tam už za tým je... Nie, to ešte nemôže byť ten zobor. Také skalky, taká lesostieť, čo tam vzera. Lisec ponúka široký výhľad. Pod nami ladice. Vzadu žibrica. Vrch Dúň so zrúcaninou hradu Gímeš. Kostoľany a hlboký záliv Kostolianskej kotliny. Za ňou veľká skala. Vrch Ploská. A vzadu Veľký Tribeč. Exkluzívna terasa. Ošie
ten sa bojí. Kremencové skalné steny určite patria k tým najdivokejším. Nemohli sme si vybrať krajšie miesto na kávičku. Pod Príbečom a za tým Choča, že to je zvlášť, ja reku pod Príbečom Choča. Skalné útvary Veľkého Lisca sú rozdelené do dvoch častí. Túto južnú stranu tvoria rozštiepená veža, panelák, panna a galéria. Štrbiny medzi dvomi vežami vytvorili atraktívny rad skalných okien. Za nimi sa skrývajú panenské veže. Skalné previsy sú výzvou pre skalolezcov. Len som si vyliezla na túto skalku. Aj my vylezieme rovno hore. Strecha skaly. Odtiaľ sme prišli. Na vrchu Lisca sme stretli miestne turistky. Severné steny Lisca sú ešte mohutnejšie ako južné. Poskytujú nádherné zákutia. Severné skaly sú rozdelené do troch skupín. Čierna veža, stred a meký meser.
Po skalách Veľkého listca bolo vybudovaných až 33 cvičných lezeckých ciest. Aj tu sa nachádza malé skalné okienko. A to sú vraj v tomto pohorí unikátom. Dá sa dostať až ku kolmým stenám. Tu je príroda výrazne vertikálna. Kaplnka. Pozoruhodné, že o týchto atrakciách miestne turistky nemali ani potuchy. Boli to disciplinované členky KST, ktoré prísne dodržujú značkovanú trasu. Z Veľkého listca poznali len tento vyhliadkový bod a z listca poznali len výhľady. Ani ďalej sme nectili vyznačený chodník a divočinou sme sa presunuli na juhovýchodnú stranu hrebenia, označenú ako Malý Lisec. Južnú stranu zdobí kamenné pole, ktoré dovoľuje rásť len zakrpateným dubom a vresu. Krásne zakvitnutému. Ujímavé, ale tým, že ich je tak veľa. Prehúpli sme na severnú stranu. Severný svah zdobia kremencové skaly, tvoriace malé skalné mesto. Tomuto sa hovorí bouldering. A z tej vedľa sa možno dá aj zrúsť. Nejko sa mi to nedá dobrý. Ma necháš. A ešte. Danka. Mohlo to byť posledné foto. Dobre. Ako výrastkovia. Výhľad na Zlaté Moravce. Ale toto je krásne.
Malý lisec je malý, ale milučký. Ale sutevisko má veľké. To bol náš výlet po najväčšej kremencovej hvorke pohoria Tribeč. Na turistickú značku sme sa disciplinovane vrátili až v závere, tesne nad Velčicami. Doviedla nás k záverečnej atrakcii miestnej krčme. Hotové alebo to vyrábo? Vyrábo. Keď mi ukázalo, to bola taká pajta, jak to hovorí, Stávajú sa z nás zberatelia. Máme ďalšiu hvorku do zbierky. A ďalšiu krčmu.